Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. V čase druhého adventu si nedajú pokoj s covidovými opatreniami. Včera sa pred kamery postavil Dubkáčik a Budkáčik, teda rozumej Mikas a Krčméry, ktorí nám oznamovali, že lockdown nefunguje. A ľudia si robia, čo chcú. Tak bodaj by nie. Keď tupé opatrenia neprinášajú žiaden úspech, nelogické inštrukcie, z jedného dňa na druhý sa všetko zatvára, ľudia už pomaly nemajú z čoho žiť, podniky padajú na hubu a oni si veselo cestujú a vymýšľajú hovadiny. Čo je paradox, pekne pomaličky nám varia žabu v hrnci. Oznámili nám, že OTP režim bude aj vo vlakoch a v ďalkových autobusoch, ako pekne pomaličky nás pripravujú na povinné očkovania a Slováci samozrejme tiško spia a sú spokojní. Pozrite sa do okolitých krajín, ako ľudia žijú. Nedajú si skaziť vianočné sviatky a vôbec biznisy a podobne. Veľké protesty boli aj v Srbsku, ako ste mohli si prečítať na Pravde.sk. A tam tiež mala čo robiť polícia, aby ubranila ministra zdravotníctva Zlatibora Lončára, kde ho prišli privítať pred jeho bydlisko odporcovia očkovania a podobných reštrikcií. No a ďalej Eduard Heger sa vyjadril o povinnom očkovaní na nad 60 rokov. Samozrejme opäť, lebo opozícia to brzdí, lebo všetci sú viny, len oni sú svätí. Tak len toľko. Aj to, ako Slováci sú vyplašení, neviem čo sa ľudia tak boja. Aj fotka pred Prievidzkým Teskom to zaznamenávala. Aké symbolické očkovať pred hajzlami v Tesku. Presne tak vás berú ako obsah v tom hajzli v Tesku. Tak len toľko, priateľa. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Váš Miťo Pepe.